Keď Feroš prvý, tak tebe môžem gratulovať. Tak vyzerá, že sme prví v triede. Naviazali sme na úspech z ústopeč. Išli sme nejaké to tempo, máme nejaký náskok slušný za druhým, takže išli sme tak na istotu, ale podarilo sa vyhrať, takže sme spokojní, technika fungovala, počasie vyšlo, takže super pretek. Čiže zase výborný výkon, zase 4 jazdy, úplne perfektné. Je to tak aj z svojho pohľadu, alebo len z môjho? Áno, celý víkend bol perfektný, bezproblémový, technika vydržala, časy sme sa postupne zlepšovali, nejaké tie desatinky sám sebe som dával, konkurenciu som si držal za sebou v dostatočnom rozostupe, takže sme spokojní, došli sme v poriadku všetko. Ale povedz mi jednu vec, už veľmi, veľmi prípeka, veľmi šmíkalo. A práve, že teraz to držalo, grip bol dobrý, ja mám najtvrdšie od rána, idem najtvrdšie pneumatiky, takže grip bol dobrý, jedine to teplo v aute sálalo, akože to už je brutálne, ale tu tie 2 km sa dá vydržať.